Nemám lodičky. Míša, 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 Míša. Normálně prejdi. A nějakou hudbu, musím mu zaspěvat. Ale já to nevím. Michal. Však vidí očal. Rozmyslí si, co hovoríš na budouce. Vidí očal, jak divá. Právě přichází soutěžící s číslom 1. Michal Hudáček. Musí být nastýho. Dobre, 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 veľmi dobre. Prepínaj špičky. Boky, boky, boky. Michal, boky. Bravo. Bravo. Majstre. Má to byť oddychový program. Ty sa necháš nahovoriť na každú somarinu. Nebolo to zlé. Chýbali mi tam boky a presne tak. Špičky. Boky a ruky v bok, aby sa vizuálne zúžil. No. Počkaj, ja ťa uvediem. Dámy a páni, prepáčte, dámy a páni, privítajte ďalšieho súťažiaceho. Počkaj, Valera. Počkaj, počkaj. Valer, nech sa páči. Stage je tvoj. Krásne, nádherný, krásne. Očný kontakt, všimajte si očný kontakt, výborné. Príliš. Očami, výborná. Otočka, gratis. Ty sa príliš usmieváš. No. Príliš sa usmieváš, modelky sú dnes na tých bolách. Mali by byť naštvané, áno. Ale to bolo vidieť, že kto to naozaj doma robí.